Ďakujem. Prepáč, že mi to toľko trvalo, ale mal si trička porozhadzované po celej izbe, tak... Škoda. Mrzí ma to. Neviem, či také dobré ubytko ešte niekde nájdem. Bolo super kvôli tebe. Počuj, máš tu mobil? Mobil? Nemám. Ešte takto správame old school. Dám ti svoje číslo. Keby si sa mi chcela ozvať, tak sem. Zavoláš? Uvidím. OK. Dobre, tam... Pa. Čau. Čau.